Evanjelický cirkevný zbor v Dolnom Kubíne bol úspešný v podaní projektu pod názvom Spoločne putujeme už 500 rokov, ktorý je v rámci programu cezhraničnej spolupráce Interreg Poľsko-Slovensko. Partnerom Dolnokubínskeho zboru je najväčší evanjelický cirkevný zbor v Poľsku, a to v Tešíne. Slavnostné podpísanie zmluvy sa konalo v Krakove a tento projekt je jedným z 19 schválených. Najväčšiu finančnú položku jeho hodnoty predstavuje záchrana a reštaurovanie chrámu v Dolnom Kubíne, ktorý tak už v blízkych dňoch čaká rozsiahla rekonštrukcia. Sú tu na značné praskliny v telese stavby, najmä v oblúkoch, takže tie budú vyspravené, vytmelené a ľudovo povedané zošívané. Tým pádom sa poruší aj časť malieb a zároveň i tie malby, ktoré sú tu od roku 1934, podliehajú degradácii, už sú také sypké, otierajú sa. Radi by sme zrekonštruovali celú vnútornú výmaľbu kostola reštaurátorským spôsobom. Z hľadiska statiky bolo zistené, že strecha, ktorá prenáša tiež najmä pri vetre, nerovnomerne roznáša túto záťaž na jednotlivé stĺpy. Dôjde taktiež k úprave krovu doplnením ďalších stavebných prvkov, aby táto tiež bola rovnomerne prenášaná na celú chrámovú loď. Evanjelický kostol okrem týchto záchranných činností čaká aj výmena drevených okien, ktoré sú duplované a v súčasnosti už po toľkých rokoch podliehajú značnej degradácii. Stavebné práce sa však budú týkať aj jeho celého omietnutia. Niekedy v 50. rokoch sa robila bryzolitová omietka, pôvodná bola vápenatá, jemná, radi by sme sa vrátili k pôvodnému výzoru kostola ako takého. Takým posledným, čo sa bude na kostole robiť, je obsýpávanie obkopového kanála. V minulosti obkopový kanál bol robený za účelom vysúšenia múriva. Zistili sme ale, že ten pieskovec, ktorý bol dlhodobo navlhnutý, extrémnym vysúšaním sa začal droliť. A zároveň i ten kanál, ktorý je okolo kostola, spôsobuje hlbšie premrzanie základov stavby a tým aj väčší pohyb. Radi by sme kostolo po obvode odvodnili a tento kanál špeciálnym spôsobom opäť v úvozovkách zasypali. Rekonštrukcie sa dočka aj samotný mobiliár chrámu. Novšiu tvár tak dostane kazateľnica, krstiteľnica, oltár, ale i orgán. Náš oltár z roku 1894 tiež podlieha veku. Zahryzli sa do neho aj nejaké červotoče, ale chýbajú aj niektoré filigranské prvky, ktoré sa zodrali. Takže malo by dôjsť k dorezaniu chýbajúcich prvkov a k reštaurátorským prácam na oltári, oltárnom obraze, krstiteľnici a kazateľnici a plus na orgánovom prospekte. V čase rozsiahlých stavebných prác sa budú všetky činnosti dovtedy prebiehajúce v kostole konať na viacerých náhradných miestach. Čo sa týka služieb božích, využijeme naše vlastné priestory, ktoré máme v tzv. Cirkevnom dome alebo zmeškalovom dome hudby v sále na poschodí. Tam by mali prebiehať všetky bohoslužby. Čo sa týka pohrebov, premiestnime sa do domu smútku, kde tak či onak časť pohrebov už prebieha. A čo sa týka svadieb, to bude asi také najkomplikovanejšie. Oslovili sme okolité evanjelické farnosti, farské úrady, aby nám pomohli pri svadbách a požičali nám chrámy, ktoré či sú už najbližšie v Jasenovej, vo Veličnej, v Leštinách, ale niektoré už máme aj v Žaškove a podobne. Projekt bol schválený v celkovej výške 866 tisíc. Vysoké percento, takmer 95%, je určené práve nášmu cirkevnému zboru a 5% iba na poľskej strane. Projekt teda je spolufinancovaný Európskym fondom regionálneho rozvoja, to je 75%, 25% na našej strane je financované zo štátneho rozpočtu, to je okolo 82 tisíc, okolo 700 tisíc je teda z toho Európskeho fondu a asi 41 500 musí nájsť cirkevný zbor a vlastné zdroje. Systém financovania je založený na báze refundácie. To znamená, že je potrebné najprv tieto finančné zdroje naakumulovať, vynakladať a potom, ak teda sú splnené všetky podmienky, tak budú z týchto zdrojov refundované.
Schválený projekt medzi Dolnokubínskym zborom a zborom v Tešine sa však primárne netýka len rekonštrukcie tunajšieho kostola. Jeho súčasťou sú prednostne, ako to už napovedá samotný názov projektu, aj iné aktivity. Hlavným cieľom je tak propagácia kultúry 500-ročnej histórie partnerských zborov, jej zachovávanie a vytváranie budúcnosti. V poľskom Tešine je vybudované aj veľké múzeum protestantizmu a veľká knižnica, takže projekt umožní aj spoznávanie tejto spoločnej kultúrnej histórie spojenej s menom Juraja Tranovského, ktorý sa v Tešine narodil a v podstate jeho životné cesty ho doviedli aj na Oravu, aj na Liptov. Neodmysliteľnou súčasťou projektu je tak aj vytvorenie populárno-vedeckej publikácie o Jurajovi Tranovskom a turistického sprievodcu v jazykoch partnerov, ale aj v anglickom a nemeckom jazyku. Rovnako tak budú realizované aj cezhraničné aktivity súvisiace so spoločným putovaním regiónmi Slieska a Oravy počas takmer 500 rokov od reformácie. Viac informácií o aktivitách, ale aj o schválenom projekte nájdete na uvedenej webovej stránke aj na Facebooku Dolnokubinského evanjelického zboru.